Zdravíme vás opäť v relácii S vami a pre vás. Mnohé krásne udalosti boli v týždni za nami. Niektoré z nich budú pokračovať aj na budúci týždeň a o tých v dnešnej relácii. Bohyňa Thália aj v tomto roku priniesla na svojich krídlach do starej Pazovy čarodejný prach divadelnej mágie. Začala sa totiž 48. prehliadka slovenských ochotníckych divadiel Vojvodiny, divadelný Vavrín. Otvorením výstavy 150 rokov divadla v Bážskom Petrovci a prezentáciou kníh slovenského spisovateľa Ľubomíra Feldeka, ktoré do srbčiny preložil pazovský spisovateľ a novinár Martin Prebudila, začal sa 48. divadelný Vavrín, prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku. Výstava 150 rokov divadla v Bážskom Petrovci bola prvýkrát zverejnená na slovenských národných slávnostiach v Bážskom Petrovci v lani. V tomto roku bola odprezentovaná na Slovensku v Banskej Bystrici. Dúfam, že je po Pazove, že táto výstava bude pokračovať. Ona je zoradená do 18 panelov. Na nejaký spôsob som sa snažil vyvážiť 150-ročné dejiny divadelníctva Petrovci na tých 18 paneloch, čo uznáte, nie je vôbec jednoduchá vec, a najmä ak to chcete vyvážiť, lebo polovicou 19. storočia, keď sa hralo prvé divadelné predstavenie 27. augusta 1866 v Petrovci, a potom odtedy divadelné predstavenia mali svoju kontinuitu. Ten materiál samozrejme na samotných začiatkoch je veľmi redukovaný. Nemáte veľa toho, s čím by ste proste to obdobie sprítomnili v podobe takejto dokumentárnej výstavy. Beseda s Ľubomírom Feldekom sa neuskutočnila tak, ako bola zaplánovaná, lebo sa jej zo zdravotných príčin tento slovenský básnik, prozaik, dramatik, prekladateľ a scenárista nezúčastnil. Predsa knihy Nasmejaný otec a bajke o Andersenu i Dunovskoj víli odprezentoval prekladateľ. Pán Feldek je živá legenda, bard slovenskej literatúry, ktorý v lani v októbri oslavujú životné jubileum 80. My sme sa snažili aj vďaka literárno-vydavateľskej komisii Výboru pre kultúru, teda Národnostnej rady, realizovať najprv jednu knižku. To bol výber z jeho všeobecnej poézie, ale treba si uvedomiť, že Feldek nie je lokálny, on je európsky svetový básnik, ale ide o to, že jeho rímy, veršovačky ťažko prekladať do hoci ktorého jazyka, aby tie toponymá a ďalšie zvyky, obyčaje boli prítomné napríklad v srbskom jazyku, tak ako čo sú slovenčie. Festival divadelných ochotníkov otvorila jedna z nich. Mária Chlebianová, dlhoročná herečka, ktorá stvárnila takmer 30 postáv. Otváranie tohto divadelného Vavrínu som si prijala preto, že viem, koľko je tu úsilia, koľko je tu stratených hodín, koľko je tu lásky, koľko odriekania. Preto vám prajem, aby ste každý výkon zažili tak, ako sme ho my, ako divadelníci, podávali vám. Realizátori prehliadky sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazová a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Staré Pazové počas týchto 10 dní budú ozajstné divadelné hody. Budete si môcť pozrieť krásne divadelné predstavenia z našich slovenských osád tu v Srbsku. A pravda, že odmeníte ich potleskom, lebo si to zaslúžili. Vraj sú to amatéri, ale ja som si istá, že zahrajú ako profesionáli.
Do 5. novembra bude na Pazovskej scéne prezentovaná divadelná produkcia Slovákov Zaradáča, Kysáča, Pažiny, Vojlovice, Kovačice a Starej Pazovy. Účastníkov hodnotí odborná porota v zložení Ján Makan, režisér, Miroslav Fábry, herec a Miroslav Benka, zaslúžili umelec a režisér. Predstavenia známkuje aj obecenstvo. Krabice na lístky so známkami sú v predsieni divadla, kde sa po každom predstavení vedú aj rozhovory. Prvý večer 48. divadelného Vavrína bol nesúťažný. Predstavila sa profesionálna scéna vojvodinských Slovákov, Slovenské vojvodinské divadlo z Bážskeho Petrovca s predstavením Vinica zreje Vladimíra Hurbana Vladimírova v réžii Michala Babiaka. K jesennému koloritu patrí aj Belehradský knižný veľtrh, ktorý tohto roku zapisuje svoj 62. ročník. Milovníci kníh ešte dnes majú k dispozícii celkovú tohtoročnú domácu a zahraničnú knižnú produkciu. Návštevníci Belehradského knižného veľtrhu narazia na žánrovú rozmanitosť vďaka ponuke viac ako 400 domácich a zahraničných vystavovateľov z radov vydavateľstiev, knižníc a antikvariátov. Bohatú knižnú ponuku doplňajú početné zľavy a sprievodný program venovaný knihám a čítaniu. Do množstva literárnych aktivít sa priamo zapojili aj vydavatelia slovenských titulov. Slovenské vydavateľské centrum predstavilo najnovšiu produkciu, ktorú poznačili predovšetkým spoločné vydania. Vyšli tituly, ktoré mali byť vytlačené vlani. Potom prekladové knihy Ľubomíra Feldeka a predstavili aj najnovšiu knihu slovenskej ľudovej slovesnosti Kataríny Mosnákovej-Bagľašovej. Okrem toho je tu aj dobrá spolupráca so spolkom spisovateľov zo Slovenska. Zatiaľ tu z tejto spolupráci akurát k veľtrhu vyšla kniha veršov Jeremiu Lazáreviťa, preložená do slovenčiny. A práve dnes sa mi dostala do rúk aj ďalšia kniha, ktorá je pôvodne v našom vydavateľskom pláne. Čiže ide o svojrázne pokračovanie autobiografickej prózy Viery Benkovej 5-ročných období. Druhá kniha sa vzťahuje na jej mamu, tri ženy, dvaja muži a ja. Táto kniha vyšla v týchto dňoch a hovorím akurát dnes sa mi dostala do rúk a predstavíme ju počas premiéry našich knižných vydaní. Zároveň akurát k veľtrhu vyšla aj monografia Kižgeci, zostavovateľa Martina Prebudilu. Teda kníh je veľa. Do množstva predstavených kníh zaradili aj publikáciu Imigranti v babylonskej veži, ktorá v sebe zahŕňa 14 rozhovorov publikovaných v Novom živote na tému identity. Vznikla veľmi vzácna publikácia v tom zmysle, že sme si skutočne volili eminentných spisovateľov, tí, ktorí sa na literárnej a vedeckej scéne prítomní a aktívni, ale aj volili sme si takých spisovateľov, ktorí na základe osobnej skúsenosti môžu potvrdiť, čo znamená tvoriť a byť vyčlenený zo svojho pôvodného literárneho a kultúrneho kontextu. Tak v tom zmysle prirodzeného spolupredsedujúce prvého sme oslovili Vladimíra Pištala, ktorý tvorí v Bostone, ale samozrejme po celý ten čas už viac 10 ročí, ale po celý ten čas je súčasným srbským spisovateľom. Vesna Goldsford, ktorá je vo Veľkej Británii, alebo Svetlana Žuchová z druhej strany, ktorá zase žije v Prahe a je slovenskou spisovateľkou. Tu máme Zvonka Taneského, ktorý je macedónsky básnik a žije na Slovensku. Alebo Zorana Deriča, ktorý pôsobil na lektoráte v Lodzi a samým tým má tú skúsenosť. Ale zároveň sú to ľudia, ktorí majú aj vedecky premyslené túto tému. Ovaj dialog slovačkých i srbských pisateľov je više nego dobrodošao. Dialog slovenských a srbských spisovateľov je veľmi vítaný. Dúfam, že takých rozhovorov bude viac. Súčasťou rozhovorov bola samozrejme identita, čiže to, čím sme a v čo veríme. Ja som na tú tému písal aj dizertáciu a o interkultúrnej komunikácii aj prednášam.
Rozhovory o rozličných identitách nás privádzajú k poznaniu, čo je to, čo je normálne, keďže rozličné veci sú normálne v rozličných prostrediach a časoch. Keď prestúpite európske hranice, tam je už iná pravda. Napríklad u nás je normálne, že sme písali zľava napravo, kým v iných kultúrach píšu sprava naľavo alebo zhora smerom dolu. Keď hovoríme o rozličných identitách, hovoríme preto, aby sme zmenšili predsudky. Už niekoľko rokov na Belehradskom knižnom veľtrhu vystavuje aj Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti z Bratislavy, ktorý už viac ako polstoročie usporadúva svetoznáme bienále detských knižných ilustrácií. My sme tentokrát na Belehradský sajam sme mali aj také hodinkové sedenie tam v jednej z tých sál, kde sme predstavili členku poroty, medzinárodnej poroty bienále ilustrácie 2017, ktorou bola aj srbská zástupkyňa Senka Vlahovič. Tá hovorila trošku o bienále, my sme tam premietli film o bienále, ktorý sa točil pre Slovenskú televíziu. A sem konkrétne sme doniesli výstavu, lebo si myslíme, že deti sú deti predsa len. My máme pri bienále ilustrácii Bratislava aj detskú porotu, čo sme strašne rádi. A tá detská porota už pracuje 13. ročník. A sem sme doniesli to, čo vybrala detská porota, lebo to je asi to, čo sa deťom páči, čo sa nemusí vždy páčiť práve odbornej porote. Takže to sme sem donesli ukázať, že čo sa páči slovenským deťom na tých svetových ilustráciách, ktoré sú v Bratislave. A zároveň sme tu donesli taký prierez. My organizujeme súťaž o najkrajšiu knihu Slovenska a pár vecí, pár kníh sme tu donesli, že asi akom štádiu momentálne slovenská kniha a či už obrazové publikácie, beletria alebo detská literatúra. Tohto roku organizátori podujatia dali dôraz na nemeckú beletriu. Pod heslom 4 jazyky a jedna literatúra predstavili Nemecko, Rakúsko, Švajciarsko a Lichtensteinsko. Aj tentokrát Belehradský knižný veľtrh svojou účasťou obohatili známi autori zo zahraničia, ako vie aj Herta Millerová, laureátka Nobelovej ceny za literatúru. Týždeň za nami, ktorý bol teda v znamení knihy a Belehradského medzinárodného knižného veľtrhu, spisovatelia zo Slovenska pobudli aj v Starej Pazove a predstavili svoje knihy na stretnutí v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Príchod do Srbska na Belehradský knižný veľtrh slovenskí spisovatelia z klubu nezávislých spisovateľov využili aj na návštevu jednotlivým prostrediam a jedným z tých bola Stará Pazova. Žiaci školy Janka Čmelíka mali tak znovu možnosť priamo od spisovateľov vypočuť si ich tvorbu a zoznámiť sa s Miroslavom Demákom, Martinom Prebudilom, s Ruth Lichnerovou, Milanom Richterom, Erikom Ondrejčkom. Naozaj som tu bol Čmelíkovci u vás pred dvomi rokmi a prišiel som sem znova preto, pretože sa tu cítim ako doma. Odkedy matka zavesila nad vchod do detskej obrázok s anjelom strážnym, pýtaval si sa v duchu, ako vyzerá a či ťa ozaj ustráži, až pôjdeš úzkou lávkou nad priepasťou. Nevidel si ho nikdy v temravých chvíľach života, lebo má čierne perie, cítieval si len jeho dych, ľahký sneh z čerešňových sadov. A hoci si aj padal ako do komína, vedel si, že to nedopadne čierno. Milan Richter, ktorého sú básne preložené do 36 jazykov, prečítal niektoré z veršov, ktoré by mali na budúci rok výjsť tlačou v srbskom preklade, a ktorý robia Miroslav Demák a Martin Prebudila. Ten urobil aj preklad knihy Ruth Lichnerovej Hostina. Knižka je, myslím, že dosť náročná po obsahovej, teda aj filozofickej stránke, aj po stránke formálnej, a vtedy je veľmi dobre, keď sa ujme prekladu básnik, lebo dokáže pociťovať text ako hudbu, ako vlnenie, ako artikuláciu. To sú strašne veľmi, veľmi dôležité veci. A dôležité je to, aby poznal nielen
slovenčinu aj srbčinu vynikajúco, ale aby výborne poznal aj kultúrny kontext, v ktorom tá kniha je. Autorku teší, že jej dielo prekladal spisovateľ, ktorý nieže pozná iba jazyk, ale aj kultúrny kontext, v ktorom kniha vznikla. Knihu som napísala ako reakciu na to, čo ma v poslednom čase u nás nahnevalo, nazlostilo. Nie je to opis niečoho, je to skrátka reakcia na to. A je to kniha o vlastnení a bytí, modus vlastnenia a modus bytia. Je to niečo také ako nahnevanie sa na nekonečný konzum, nekonečnú vládu peňazí. Je to príbeh dvoch manželstiev, matky a dcery, obidve manželstva sa nekončia dobre. Ale to je len jedna taká akože horizontálna línia, ktorá sleduje dej od začiatku ku koncu. Kniha je robená akurát obrazov, ktoré nadväzujú na seba. Tieto obrazy medzi sebou akože komunikujú a tak ďalej, takže a popri tom sa ešte odohráva na podorise antického mýtu. Hostina u starých Grékov, to bolo sympózium, to bolo obcovanie o duchovných veciach a o starostlivosti o ľudskú dušu. A teraz, tie obrazy sa napájajú nielen akože jeden vyplýva z druhého, že sú radené epizódy, ale tam sú vnútorné väzby medzi tým. A okrem toho, že sa to pohybuje po tej teda horizontálnej linii, teda ako taká nejaká polifónia, tak to presahuje do hlbočín a výšim v ľudskom vnútri aj v kultúrno-historickom kontexte. Svoju premiéru mala spomínaná kniha na Belehradskom knižnom veľtrhu. Ten predstavuje významné kultúrne podujatie, povedala na literárnej besede v Starej Pazovej Jelena Čírič. Srbská spisovateľka, žijúca momentálne v Prahe, oceňujúc, že literatúra je najlepším spôsobom predstavovania a zoznamovania sa s kultúrou jedného národa. Martin Prebudila prečítal základoškolákom svoju poviedku o povale, ktorá sa nachádza aj v piatáckej čítanke. Po pravej strane boli na obrovskom stole obrácené hore nohami staré stoličky, pri ňom veľká drevená debna a v nej rozbité drevené korito. Hádam, nej sa v ňom voľakedy nekúpávali. Nad debnou visela slanina aj polovica šunky. Obďareč stálo zvláštne drevené zariadenie, ktorého účet nevedel odhadnúť. Až o niekoľko týždňov, keď som starej mame povedal, že som bol na povale, mi vysvetila, že sú to krosna, na ktorých ešte donedávna tkávala prekrásne hadrovky. Pri tomto stretnutí jednotliví žiaci dostali do daru knihy Miroslava Demáka, staropazovského rodáka. Thank you.
bezprostredná oslava 500 rokov reformácie bude v Padine 31. októbra, v deň, keď pred 5 storočiami Martin Luther pribil 95 výpovedí proti predávaniu odpustkov na dvere zámockého kostola vo Wittenbergu. Slovenská evanjelická AV Cirkev v Starej Pazove oslávila toto veľké jubileum slávnostným programom v divadelnej sále. Historický deň, keď 31. októbra v roku 1517 pribil Martin Luther 95 výpovedí proti predávaniu odpustkov na dvere zámockého kostola vo Wittenbergu, Slovenská evanjelická AV Cirkev v Starej Pazove oslávila slávnostným programom, ktorý sa začal piesňou Hrad prepevný, ktorú napísal Martin Luther, ktorá sa stala hymnou protestantov. A diele Martina Lutera o význame reformácie hovoril profesor dr. Roland Werner, generálny tajomník organizácie Pro Christ, kazateľ z Nemecka. Reformácia znamená znova objavenie centra alebo základu kresťanskej viery. Nie ničoho nového, ale toho, čo sme stratili niekedy. V stredoveku veľmi veľa všelijakých učení sa nazbieralo a Martin Luther znova objavil základ, ktorý sa zachoval v Biblii. Objavil štyri základy a to sú tzv. Sola, iba písmo, iba viera, iba Kristus a iba milosť. Po programe profesor dr. Roland Werner daroval obecenstvu svoje dve knihy, ktoré sú preložené do srbčiny. Keď som mal 20 rokov, som napísal prvú knihu. Napísal som aj niektoré naučné knihy, ako napríklad gramatiku jedného afrického jazyka, alebo o histórii nubianskej cirkvi v Sudáne. Ale väčšina mojich knih je vlastne vysvetlenie biblickej kresťanskej viery normálnym ľuďom. Chcem ľuďom ukázať pravdivosť Biblie a že tá Biblia relevantná, týka sa ľudí dnes. A knihy, ktoré napísal doktor Martin Luther, alebo ktoré boli o ňom písané, vystavené sú na výstave v miestnostiach Starej evanjelickej fary v Starej Pazove, kde sa nachádza aj ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku. Tuto u nás sme našli kopu rozličných vydaní Lutherových, samozrejme toto luteránska cirkev. Aj tu pôsobili evanjelici, teda luteráni, takže sami si kupovali a nechávali tu. Takže z toho vyrástlo veľké bohatstvo, ktoré sa kryje v deponátoch archívu, ústredného archívu Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku, ktoré sídli práve tu na v týchto priestoroch. A prvýkrát teraz, ja sa z toho veľmi teším, prvýkrát tieto priestory začali získavať kontúry ústredného archívu. Bude ukážka aj deponátov, ohňodolnej skriň, políc a všetkého toho, ktorý fond vôbec tu máme. V miestnosti pomenovanej Hurbanovská izba dokumentovaný je aj život a dielo doktora Jozefa Miloslava Hurbana, lebo je v tomto roku aj dvojsté výročie narodenia tohto evanjelického kňaza a kodifikátora slovenského jazyka. V jubilejnom roku vyšla aj historická kniha o Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku zostavovateľky farárky Svetlany Vojničovej-Feldiovej. Kniha Slovenská evanjelická augsburského vyznania cirkev v slove a v obrazoch v Srbsku je na určitý si spôsob pokračovateľkou tej prvej publikácie, ktorú v roku 1931 vydal prvý biskup evanjelickej cirkvi na týchto priestoroch pre Slovákov Adam Vereš. Konceptom a obsahom je to teda veľmi podobná kniha, znamená o každom cirkevnom zbore máme informáciu, kedy sa tam Slováci dosťahovali, kedy založili svoj cirkevný zbor, aké inštitúcie pre Slovákov dnes tam sú. Tiež sú tam informácie vôbec o tom meste alebo o dedine, také základné informácie, aby sme mali predstavu, že aj Slováci v akom počte sú tam zastúpení, aké potom vlastne môžu s tým, znamená aj práva mať, alebo čo môžeme očakávať od nich. Potom máme informácie
o budovách. Teraz sme boli v období reštitúcie, kedy mnohým cirkevným zborom sa vrátil majetok. V tej prvej publikácii sa spomína možno už trošku to, že koľko veľa majetku ten niektorý zbor má. A tuto hovorili sme o tom, že ako bolo odňatie a teraz koľko sa z toho vrátilo, či sa vrátilo, či sa nevrátilo. To nám tiež veľa dáva o tom informáciu, že a v akom stave je niektorý zbor a kam smeruje napríklad aj v tom nejakom, aby som si tak mohla dovoliť povedať, v materiálnom zmysle. Na knihe sa podieľalo 34 autorov. Pre každý zbor písal ich zborový farár, alebo niekto zo zboru písali tie príspevky. Znamená, radili sa so svojimi nejakými výskumníkmi, historikmi. Mali sme zo Slovenska napríklad osobu, ktorá je pôvodom od nás, Ondrej Pečkovský, ktorý napísal prvých možno aj 30 strán vôbec o evanjelickej cirkvi, teda nie o nejakom zbore, ale všeobecne aj o Slovákoch, aj o evanjelickej cirkvi, ako sa tie základy kládli, ako to prišli vôbec na Dolnú zem, prečo, ako sa vyvíjala tá naša cirkev, a tiež ten pán napísal aj rezime alebo záver, zhrnutie celej knihy. Úvod ku knihe napísal náš dôstojný pán biskup Samuel Vrbovský. V knihe je aj zhrnutie obsahu po srbsky, po nemecky a po anglicky. Duša Boha. Pokračovanie náboženskej časti pozrime si aj zo strih zo slávnostného programu oslavy 5. výročia reformácie, keď profesor dr. Roland Werner v podobenstve Martina Lutera priblížil jeho život a dielo. Bol som jeden normálny mladý muž, ako je každý iný. Mein Vater hatte etwas Geld verdient und hat es investiert in ein Bergwerk. Môj otec investoval nejaké financie und er hatte große Hoffnungen auf mich gesetzt. A mal veľkú nádej vo mne. Ich sollte mich etwas hocharbeiten, ich sollte es besser haben als er. Chcel, aby som dosiahol niečo viacej, než on dosiahol. So hat er mich mit dem Geld, das er verdient hat, zur Universität geschickt. A zarobiť si financie, aby som mohol ísť na univerzitu. Nach Erfurt. Do Erfurtu. Und ich habe das Leben eines fröhlichen Studenten gelebt. Aby som žil jeden bohatý študentský život. Ale hĺbky mojej duše bola otázka. Otázka o Bohu. Otázka o zmysle života. Otázka o kráľovstve nebeskom, o raji a o pekle. O večnosti. Raz, keď som išiel zo svojej univerzity, ako chudobný študent som musel kráčať a prišla búrka
a všade sa blízkalo. A mal som strach v živote. A vo svojej úzkosti som sa modlil. Sveta Anna, pomôž mi. Stanem sa mníchom. A zrazu sa utíšilo. A žil som. Čo teraz urobím? Stanem sa mníchom? Môj otec chcel, aby som bol právnikom. A tiež aj... Martin, sagte er, wie kannst du mir das antun? Ako mi to môžeš urobiť, hovoril mi. Ich habe alle Hoffnungen in dich gesetzt. Mal som nádej v tebe. Und jetzt wirfst du alles weg. A teraz to všetko prepadne. Aber ich hatte mein Gelübde gemacht, mein Versprechen. Ale som sľúbil. Und ich wollte es halten. A chcel som sa toho držať. Und so bin ich eingetreten in das Kloster. Tak som bol prijatý do kláštora. Stal som sa mníchom u Augustinianov. A keďže som Nemcom, chcel som všetko správne urobiť. 100% sa stať mníchom. Lepšie ako všetci ostatní. Prijal som vieru. Opustil som mojich milovaných, postil som sa, modlil som sa, bil som sa, ale vo mne tie otázky, ktoré som mal, neboli zodpovedané. Boh ma naozaj miluje? Môžem mu dôverovať? Wird er mich annehmen, obwohl ich so viele Fehler habe? Môže ma prijať, keď toľko chýb som v živote urobil? Schlechte Gedanken in meinem Herzen sind. Keď toľko zlých, hriešných myšlienok je v mojom srdci. Und dann kam etwas, das ich gar nicht erwartet habe. A potom prišlo niečo, čo som vôbec neočakával. Mein Abt, er sagte, Martin, Bruder Martin, du wirst Professor. Môj hlavný mních povedal, Martin, ty sa staneš profesorom. Ty musíš Bibliu študovať, stať sa teológom a profesorom. A ja som povedal, ja mám toľko zlá diabla v sebe. Ja som taký neistý vo svojej viere. Ale keď môj predstavený to povedal, tak musím to učiniť. Tak som išiel do Wittenbergu. To bola vtedy nová univerzita. A študoval som Bibliu. Žalmy som študoval. Starú zmluvu a novú zmluvu. Už som sa učil v škole latinský jazyk. A teraz som sa musel učiť hebrejčinu a gréčtinu. A tam boli všetci tí študenti s otvoreným srdcom. A čo ja môžem povedať, keď to nemám v sebe? Pre nich to bola pravda. Ale nemal som istotu, že Bibliu správne rozumiem. Pýtal som sa správne, ja to vysvetľujem. A úprimne som povedal. A potom som čítal z listu rímskym. A nerozumel som tomu. Spravodlivosť Božia. Gott erwartet Gerechtigkeit von mir. Boh odo mňa očakáva spravodlivosť. Ja, Gott ist gerecht, das weiß ich. Viem, že je Boh spravodlivý. Aber ich bin doch nicht gerecht. Ale ja nie som spravodlivý. Wie kann ich denn Gott gefallen? Ako môžem Bohu sa zaľúbiť? Gott, wie kann ich das tun? Čo mám urobiť? Ja, ich wurde fast zornig auf Gott. Warum verlangt er etwas von mir, was ich nicht tun kann? Mal som dojem, že Boh očakáva odo mňa niečo, čo ja nemôžem urobiť. Bol som na Neho nahnevaný. A modlil som sa. Zostal som v Božom slove.
A keď sa rozčítal Božie slovo, cítil som, ako keby svetlo, ako keď by slniečko zasvietilo na mňa, do môjho srdca, ako keď by jeden svieži vietor, vietor Ducha Svätého ma. A pochopil som, že spravodlivosť je darom, čo nám, ktorý nám Boh darúva, že my to nemôžeme ani neočakáva Boh od nás, aby sme tú spravodlivosť dosiahli, ale je to dar milosti, ktorý prijímame. Prečo? Preto? Pretože Ježiš Kristus to všetko pre mňa vykonal. Preto, lebo on na kríži zobral hriechy celého sveta. Preto, lebo cez svoj kríž on zmieril celý svet s Otcom. A pochopil som, čo je milosť. Predivná milosť. A musím vám ďalej povedať. To všetci musia počuť. To musia všetci počuť v materinskom jazyku. Nemáme Bibliu po nemecky. Mali iba po latinsky. Pápež povedal, že musíte len latinčinu čítať. Ale ľudia nevedeli po latinsky. Keď ak Boh ľudí miluje, tak treba, aby rozumeli to, čo on hovorí v ich jazyku. A potom 31. októbra 1517. To, čo som z Biblii pochopil, som napísal 95 tézach. Ja som nechcel cirkev rozdeliť. Ja som chcel iba, aby ľudia znovu rozmýšľajú tak, ako Boh chce, aby čítali v svojom jazyku Bibliu. Ale to sa stalo potom inak. A volal som aj pápeža, aj cisára, aj iných. Martin Luther, wer bist du als einzelner Mönch? A oni mi hovorili, Martin Luther, ty mních, kto si ty? Dass du die ganze Tradition, chceš celú tradíciu rímskej cirkvi dať pod otáznik. Aber ich sagte, guck doch, schau, a ja som im povedal, pozrite, čo píše v Biblii. Lest doch dieses Buch. Čítajte z tejto knihy. Das soll ich doch als Professor der Theologie, das ist doch mein Auftrag. To je moja úloha vysvetľovať Bibliu ako profesorom. Und dann stand ich in Worms in dieser Kaiserstadt und alle waren versammelt. A všetci sa potom zhromaždili, kniežatá rímskej ríše vo Wormsi. Der Kaiser war dort. Tam bol cisár rímskej ríši. Die Fürsten waren dort. Ďalší vládcovia, biskupy. Martin Luther? Sagte der Kaiser. Povedal cisár. Rufst du das zurück, was du geschrieben hast? Vzdáš sa toho, čo si napísal a povedal? Sie hatten alle meine Schriften mitgebracht. Zobrali všetky moje spisy. Und sie sagten, sind das deine Schriften? Sú toto tvoje spisy? Und ich sagte, ja, wenn ihr etwas anderes dazwischen getan habt. Ak tam nie je niečo iné zamiešané, tak áno, tu sú moje veci. Und sie sagten, rufst du das zurück? Potiahneš to? Vzdáš sa toho? Nein, das sind sehr viele Dinge, die ihr alle auch glaubt. Das sind ja nicht nur meine Gedanken. Wie kann ich das alles zurückrufen, was die gesamte christliche Kirche glaubt? To ja nemôžem sa toho vzdať, veď to je to, čo aj vy ako kresťania všetci veríte, väčšina tých vecí, čo je tam napísaných. Der Kaiser sagte, gib keine schwierige Antwort, sage ja oder nein. Netráp nás, povedal cisár, povedz áno alebo nie. Und so bat ich um 24 Stunden Bedenkzeit. A dostal som čas 24 hodiny porozmýšľať. A ďalší deň znova sa všetci zhromaždili.
Martin Luther, rufst du es zurück? Martin Luther, vzdávaš sa tých svojich spisov? Und ich sagte, es sei denn, dass ihr mich überzeugt aufgrund der Heiligen Schrift. Pokiaľ ma presvedčíte na základe Svätého písma und durch klare Gründe der Vernunft, a jasným zdravým rozumom, kann ich nicht widerrufen. Ja toho sa nevzdať nemôžem. Weil es ist nicht gut und gottgefällig, etwas gegen das Gewissen zu tun. Lebo nie je dobré a pred Bohom správne ísť proti vlastnému svedomiu. Hier stehe ich nun. Tu stojím. Ich kann nicht anders. Nemôžem ináč. Bože, pomôž mi. Und dann musste ich mich verbergen, verstecken, alte Heide. Musel som sa skryť. Ich war auf einer Burg auf der Wartburg. Bol som na jednom hrade vo Wartburgu. Und dort übersetzte ich die Bibel ins neue ins deutsche. A tam som preložil novú zmluvu do nemčiny. Und es wurde gedruckt, es ging wie ein Lauffeuer. A to ako oheň sa potom prekladalo, šírilo po celej krajine, krajinách. Ľudia dostali v svojom jazyku Bibliu. Fingen an lesen zu lernen. Tí, ktorí doteraz nevedeli čítať, začali sa učiť. Es war wie ein geistlicher Aufbruch im ganzen Land. To bolo také duchovné prebudenie v celom meste. Die Menschen fragten wieder nach Gott. Ľudia sa vrátili k Bohu. Ich war auf der Wartburg. Es war, ich habe nichts dazu getan. Ja som bol tam na Wartburgu a neočakával som sa, že sa to stane. Aber Gottes Geist wirkte. Ale Boží duch pôsobil. Ein feste Burg ist unser Gott, ein gute Wehr und Waffen. Hrad prepevný je Pán Boh náš, sila a moc. Er hilft uns frei aus aller Not, die uns jetzt hat getroffen. On nás oslobodí od všetkých protivníkov, s ktorými sa stretneme. Das habe ich erlebt in meinem Leben. To som vo svojom živote skúsil. Und das möchte ich allen sagen. A preto chcem všetkým povedať. Gott ist eine feste Burg. Boh je hrad, mocný. Môžeme sa na neho spoľahnúť. Oh,
Čas nemôžete vrátiť späť. Môžete však znova natiahnuť hodiny, povedal Bonnie Frudena. My sme si v noci hodiny nastavili o hodinu späť, lebo sa letný čas zmenil na zimný, ktorý potrvá do konca marca na budúci rok. Teda odo dnes sa začne skôr snievať. Niekoľko dní budeme mať porušený aj biorytmus a potom si pravda, že na to už zvykneme. A keďže ste si už zvykli pozerať nás v nedeľu o 13. hodine, veríme, že si telku na náš program nezabudnete prepnúť ani o týždeň. Dovidenia, majte sa krásne a všetko dobré.